Kapuš. Slovan sa nemá kam ponáhľať. Končí sa 52. minúta stretnutia. Hudec. Opäť Richard Kapuš. Ten je našliapnutý. Obišiel Kmiťa. Opäť Kapuš. Vynikajúca individuálna akcia Kapuša. Ešte lepší zákrok Miroslava Šimonoviča. V zápätí sa tam Kmiť pustil do jedného zo slovanistov. Zapojil sa do tej výmeny názorov s Hudecom aj samotný Šimonovič. A bitka medzi Šimonovičom a Bratislavčanmi. Všetci hráči, ktorí boli na ľadovej ploche, až na Rybára sa zapojili do výmeny názorov. Lažo sa tam zapojil, Ilnačák naskočil zo striedačky, to by chlapci nemali. Bude sa teraz vylúčovať na obidvoch stranách, viacero vylúčených uvidíme a zaplnia sa nám trestné lavice. Samozrejme, do finále ide o veľa. Ešte sa tam pustili do seba. Toto bol Šterbák s Hudecom. Lažo, ten sa snaží skôr upokojovať celú situáciu. Dá sa, že sa len tak skoro pokračovať nebude, pretože bratislavskí diváci zahádzali ľadovú plochu. Ešte si tam Hudec niečo vyriaďuje so Škovírom. Vyzerá to tak, že je po bitkách. Miroslav Šimonovič vyzlečený aj z ochrannej brankárskej vesty. Tu máme Škovíru a Hudeca, ktorý sa pustil do bitky práve s košickým golmanom, ktorého vyzliekol nielen z dresu, ale aj z ochrannej vesty. Málo vydaná situácia na našich toziskách, ale je vidieť, že hrá sa o veľa, nervy pracujú na obidvoch stranách, takže tu vidíme ešte raz ten Kapušov prienik. Šimonovič dobre zasiahol. V zápätí sa Kapuš snažil ešte hodiť puk pred bránu. Šimonovič puk zaľahol, mal ho vo svojej moci. A v zápätí tam atakoval, tuším Škovíra to bol, áno, Hudeca, ten spadol na Šimonoviča a tam sa začala celá tá mela medzi Šimonovičom, ktorý sa bránil, a Hudecom. Práve títo dvaja hráči boli na začiatku celej tej situácie. Ešte raz. Hudec zozadu, Škovírom natlačený na Šimonoviča a potom to už išlo. Škovíra, Šimonovič. Samozrejme nemohol vedieť, akým spôsobom sa na neho zozadu Hudec dostal. Miro Šimonovič si ho asi pamätá zo včerajška, niekoľkokrát atakoval Mišo Hudec Šimonoviča. Potom to takto pokračovalo a Košičania samozrejme si chránili svojho brankára. No, Michal Hudec má výhodu určite v tých pestných súbojoch, skúsenejší ako hostujúci golman. Brankárovi sa veľmi ťažko hýbe v tých chráničoch a ja si myslím, že v takomto súboji nemá ani šancu. Takže počkáme si na rozhodnutie hlavného rozhodcu, ktorý už tam diktuje lavici časomeračov tresty. Medzi tým môžeme dať slovo Ivete Vajsovej, ktorá má pripravený rozhovor.